Čaute ľudkovia, opäť vás po veľmi dlhom čase zdravím odo mňa z mojej dielne s novým videjkom, s novým projektom a s novou výzvou. Tí z vás, ktorí sledujú moje sociálne siete, Facebook a Instagram, tí už tušia, prečo sa toto auto nachádza na mieste, kde sa nachádza. A áno, je to tak, budeme stavať Craftra. Craftra, ktorý bohužiaľ v tomto prípade nie je môj, patrí zákazníkovi. Zákazníkovi, ktorého nejaká tá vízia a predstava o tom slobodnom cestovaní nápadne pripomínala tú moju víziu, ktorú si v hlave nosím už nejaký ten rok, dva. No a slovo dalo slovo, doladili sa detaily, plácli sme si a show môže začať. Auto, ktoré vidíte za mnou, je Volkswagen Crafter s tým veľkostným označením L4H3, čiže jedná sa o 6,8 metra dlhú verziu tej karosérie, čiže dlhý ráčtan, dlhý rázvor DR. Pod jeho kapotou sa nachádza 2-litrový štvorvalec s jedným turbítkom, čiže s celkovým výkonom 140 koní, s manuálnou 6-rýchlostnou šaltrpákovou prevodovkou. V kabíne vodiča sa nachádza výbava, ktorú tam natypoval Volkswagen ako taký. Nakoľko sa jednalo o predvádzacie vozidlo. Čiže zákazník už bohužiaľ nemal tú možnosť vstupovať do toho procesu tej konfigurácie a bral, čo bolo. Jo? Takže len aby som vám to nejako tak zhrnul, máme tu odpružené sedadlo vodiča, ktoré je ergo komfort, hej, takéto ako to skákacie, vysúvacie, brutálne pohodlné, avšak na účely prestavby budeme musieť troška sa pohrať s jeho otáčaním. Hej, budeme ho musieť spraviť otočným, takže uvidíme. Máme multifunkčný volant, adaptívny tempomat, tu sa nám nachádza rádio s tým displejom odsúvacej kamery, jeho funkcie úplne presne neovládam, ale čo ma mňa zaujalo najviac na tomto aute je prosím pekne toto. Opäť sa jedná o tlačítka, ktorými dokáže vodič ovládať alebo vstupovať do procesu regenerácie filtra pevných častíc. Buď tú regeneráciu vyvolá, alebo ju môže oddialiť, hej, záleží od okolností. Čo je samozrejme symbolom toho, že sa v tomto aute, v týchto miestach, nachádza špeciálna riadiaca jednotka, ktoré my dokážeme doplniť funkcie podľa našich potrieb. Hej, proste také funkcie, ktoré to auto v živote nemalo. Tomu sa ale povenujeme extra separátne vo videjku o elektroinštalácii, takže máme sa na čo tešiť, bude to veľká paráda. Dvojsedadlo spolujazdcov, ktoré je takéto akože odklopné, úložné priestory, všetko pekné, ale good, ale pôjde to dopreč, pretože tam na nás čaká už samotné jednosedadlo, ktoré do toho auta bude nainštalované aj s otočnou konzolou. No a tu už vidíme zadnú časť auta, respektíve jeho ložnú plochu, budúci obytný priestor, v ktorom sa nachádza momentálne len klasická drevená podlaha, ktorá tiež pôjde preč a bude nahradená za podlahu plastovú, odľahčenú. V zadnej časti, už si tu zákazník nakreslil také tieto línie, sa bude nachádzať posteľ, pod ktorou bude garáž pre horské bicykle. Horské bicykle na plnovýsuve na veľkom šupliku 2-metrovom, kde si to bude môcť pekne naložiť, vyložiť, zasunúť, zavrieť dvere, odchádza. Hej, to je to jedna z tých podmienok tej prestavby. Tu v strednej časti tej ložnej plochy už je vyhradený priestor, ktorý je zároveň odpoveďou pre mnohých z vás, ktorí ste mi kladli otázku: Rado, tak kedy už postavíš to auto so sprchou a so záchodom? Teraz. Jo? Tu bude teda sprcha a záchod. V tejto časti auta bude sklopná dvojsedačka, ktorá je tam na tej palete vzadu, ktorá po jej modifikácii a transformácii bude pripomínať núdzové tretie lôžko, alebo lôžko pre tretieho pasažiera. Takže keď počítame správne, vpredu budú dve jedničky, tu bude dvojka, máme 4 miesta na jazdu a dve lôžka vzadu plus tretie vpredu, 3 miesta na spanie. U vchodových dverí na nás bude čakať veľká praktická kuchynka. No. To je asi zatiaľ takto v úvode všetko, čo som vám chcel k tomuto projektu povedať. Samozrejme, ako jedna z prvých vecí, ktorá do toho auta pribudne, vždycky to hovorím, zoberieme to od podlahy, ale ako prvú vec montujem vždycky strešné okno, takže môžeme ísť na to.
Takže prvú rozcvičku tejto prestavby už máme za sebou. Na strechu auta nám pribudol strešný ventilátor Maxfen, ktorý bol aj tentokrát osadený na dištančný rámik určený pre Volkswagen Crafter a MAN TGE / pozícia 1. Prečo to hovorím? Rámiky už si ako u predchádzajúcich aut nenechávam vyrábať, nakoľko je to dosť časová a finančne nákladná záležitosť. Kupujem ich už hotové z Nomad Shopu od Martina. Treba si ale zvážiť pred kúpou toho rámiku, v ktorej časti toho auta chcete mať ten Maxfen u Craftera alebo u MANa nainštalovaný. Preto som povedal pozícia 1, pretože tento rámik je určený na tú najprednejšiu možnú pozíciu kvôli tvaru karosérie. Tu vidíme, že je tam asi 15 rôznych všelijakých priehľubní, výlisov, hrbolov. A tam v tej zadnej časti auta tá strecha zase vyzerá inak. Hej. Čiže je iný dištančný rámik potrebný pre inštaláciu v zadnej časti auta a iný v prednej. Hej. Len aby ste o tom vedeli. Dobre sa s tým pracuje, dobre sa do toho vrtajú dierky, keď si potrebujete tých 16 vrutov upevniť do toho rámu. My tu máme rám vytvorený z drevených hranolov 35 na 35 mm. Krásne to vystúžilo strechu, všetko je pekné, ale good. Premýšľal som nad tým, či mám teraz inštalovať na tú strechu solár, keďže už tam mám nachystaný rebrík, alebo mám sa povenovať inštalácii okien, keďže už mám vyťahnuté lepidlá, tmely a podobné toto harampádi. Zvíťazili okná. Okná budeme mať v tomto aute nainštalované 4. Dve prídu do tejto zadnej časti, do dvoch krídlových dverí, budú to malé okná 50 na 30 cm. V týchto šupacích dverách budeme mať veľké okno výklopné o rozmere 90 na 45 cm, proste takéto, hej, terasové okno. No a tam v tej zadnej časti za tou lampou, tam nám ešte pribudne jedno malé okno 70 na 45, čiže okien tu budeme mať habadej. Takže okná už máme na svojom mieste. Ako ste si všimli, jedná sa o tónované sklá, tónované okná od firmy Carbest. Jedná sa o edíciu Comfort, ktorá je známa tým, že má rovný rám. Existuje samozrejme ešte verzia Van, ktorá je zaoblená. My sme sa tentokrát však rozhodli pre edíciu Comfort, ktorá je rovná. Dôvod je ten, že plechy Craftera ako takého a celkový ten tvar jeho karosérie je celkom poddajný voči týmto rovným rámom a po amputácii všetkých týchto plechov tuna, ktoré boli z auta vyrezané, odľahčili sme karosériu, tak sa tá karoséria celkom pekne prispôsobila tomu dokonale rovnému rámu okna. Nemáme tu žiadne bubliny, plech sa nikde nekriví, takže si myslím, že za mňa celkom fajn voľba. Tónovanie týchto skiel je s priepustnosťou svetla 40%, čo u verzii Van je len 10%. Takže použitím týchto okien dostaneme do toho auta trošičku viacej svetla. V zadných dverách máme malinkaté okná 50 na 30. Tie sem tiež sadli ako prdel na hrnec.
je treba si fakt vypočítať tú presnú pozíciu toho okna, aby sa vám nestalo, že zvonka si to tam síce niečo nakreslíte, vyrežete a potom zistíte, že tam, kde má byť rám, je nejaká výstuha. Hej? Takže pozor na to. No, moskytieri a zatemnenia, také tie kazety s tými sieťkami, tie máme zatiaľ momentálne tu na uložené v krabiciach, ešte som to nevybaloval, pretože budeme ešte rezať, píliť, vrtať nejaké tie veci, tak aby sa do toho zbytočne nenaprášilo. No a posledné okno, ktoré ešte časom, teda preteraz už sme vlastne s oknami hotoví, ale časom sem pribudne ešte jedno okno, malinkatý strešný ventilátor, ktorý nám pribudne niekde zhruba tam v tej časti karosérie, v tej časti auta a bude nám odvetrávať tam ten kompozitný sprchový box. To okno si nechávam až na potom kvôli tomu, aby som vedel, ako sa nám to tam celé ustaví, kde nám budú vychádzať aké rozmery, takže to má všetko ešte čas. No, aby sme sa opäť posunuli o pár krokov vpred, tak som sa rozhodol, že na tú strechu konečne osadíme solárny panel. Takže panel už máme na svojom mieste. Čo sa týka jeho výkonu, jedná sa o 450W Trina panel. Tá šírka toho panelu je, myslím, okolo 113 cm. Hej. Nič širšie sa vám tam pravdepodobne nepodarí za takých tých bežných okolností nainštalovať. Pokiaľ nemáte nejaké tie podélne lyžiny, kde sa dajú potom spraviť priečky, ale to už sa nás netýka. Na čo si treba dať u Craftera pozor, je tvar jeho strechy, ktorá je, ja by som povedal, že dvakrát vlnitá. Pripomína mi to strechu, ktorá je poskladaná z dvoch aut. Čiže tu nám máme spredu do stredu máme prvý hrbol a tu nám začína zase druhý hrbol. Je to vidno na tom poslednom držiaku toho panela, pod akým úhlom je vlastne nalepený. Čo sa týka prechodky solárnych kabelov, tak tu som opäť použil od firmy Scanstrut. Prečo ju používam? Tie dôvody sú tri. Jedna je tá, že je nízka výška, umožňuje inštaláciu tej prechodky, povedzme pod solárnym panelom, na miestach, kde není moc toho priestoru, takže v tom najhoršom prípade môžete takúto prechodku nainštalovať aj pod solárny panel, zmestí sa tam. Druhý dôvod je ten, že jej inštalácia je vlastne suchá. Nepoužíva sa žiadne lepidlo, tým pádom, ak potrebujete rýchlo niekomu nainštalovať solárny panel, nejakému zákazníkovi, tak v podstate nepotrebujete čakať, kým to nejako MS5 zaschne, hej, 12 hodín, bla bla. Sú to 4 vruty, jedna díra a máme vybavené. Celý tento spoj je brutálne pevný a je vodotesný. No a tretí dôvod je ten, že vypadá to cool. Dobre, máme prechodku za sebou. Káble máme už vyvedené do interiéru.
Ďalšia z vecí, ktorá ma teraz čaká, je, prosím pekne, preto som zvolil toto poradie, najskôr solárny panel, pretože následne príde na auto markíza. Bude sa jednať o markízu o dĺžke 4 metre. Prečo to hovorím? U tejto témy som strávil na internete asi najviac času v rámci hľadania komponentov pre túto prestavbu, nakoľko som sa dopídil k tomu, že na Craftra ako takého existujú dva typy tých markízových adaptérov. Jeden je určený pre karosériu, ktorá má tú podélnu lyžinu, takúto nejakú tú lištu, my ju nemáme, a ten druhý model je tento. Hej. Sú to tieto tri adaptéry. Na nemeckých stránkach niekde som sa dočítal, že tie adaptéry sú určené podľa katalógového čísla pre karosériu Craftra s označením L3H3. Hej. Výška je rovnaká, akurát to auto je kratšie o 80 cm, čiže končí nám niekde tu na. A predurčená markíza na tú montáž je o dĺžke 320 cm, teda o šírke 320 cm. Vravel som si, dobre, diery sedia, všetko je fajn, ale good. Dokonca aj tu v tejto knižočke je napísané, že tých dier, do ktorých sa tie konzoly majú kotviť, tých dier je 10. My ich v našom prípade máme 13. To znamená, že môžeme ten posledný držiak tej markízy posunúť dozadu o pol metra a zvoliť dlhšiu markízu. Má to však v sebe jednu záľudnosť, a to je to, že nie som si istý, nakoľko tá karoséria je hore hodne zvlnená, do akej miery nám bude sedieť tá výsledná geometria, tá dokonale rovná línia, na ktorú si tá 4-metrová markíza bude mať sadnúť. Hej? Takže uvidíme. Tak vypadá to, že to bude fungovať. Zatiaľ mám tie držiaky tam nainštalované len tak na nečisto, ako bez lepidla, len sú tam našrobované na tých predurčených miestach. Tento držiak som posunul o jednu dieru viacej doľava, aby sme sa pokiaľ možno s tým dostali čo najbližšie k stredu markízy. No a všimol som si, že tento stredový držiak má túto horizontálnu vôľu. Dá sa to ešte nastavovať zozadu takými šrobami, takými aretačnými. Takže myslím si, že toto bude tá vec, ktorá umožňuje tieto adaptéry použiť aj na dĺžku L3 a L4. Tým, že sa vlastne ten stredový bod tej markízy posunie buď nahor alebo nadol, dokážete tú markízu namontovať teda v jednej rovine aj o dĺžke 4 metrov. Myslím si to. Zatiaľ všetko nasvedčuje tomu, že by to nemal byť problém. A nastala tma v mojej dielni. Ľudkovia, šapito o rozmere úctihodných 10 metrov štvorcových, 4 metre na 2,5, už tu vrhá tieň z tých neóniek smerom na zem. Je to pecka. Akože 30-kilová markíza držaná na streche tohoto Craftra na 3 miestach na hliníkových držiakoch. Sám sa čudujem, ako to dobre zvládajú. Ako ste mali možnosť vidieť, musel mi s tým pomôcť môj známy tu od karavanov odvedla, s ktorým sme to tam mali v priebehu minútky nahodené. Sú to samozrejme už veci, ktoré sám nezvládam. To je presne to, kedy si človek uvedomí v rámci toho prechodu z T5, 6 na Craftra, že tie komponenty sú proste väčšie, ťažšie, objemnejšie. No ale máme to tam. V zadných partiách si tá markíza krásne sadla tak, že lícuje s hranou toho solárneho panelu na streche. A v prednej časti nám tá plachta lícuje zase s touto fugou šupacích dverí. Tak by to malo byť po správnosti namontované. Hej? Tak nás to teda učili vo Švajčiarsku. Toto je nejaký ten akože zlatý štandard. Zaujímavé bolo, že keď som tú markízu vyrolovával von, tak v podstate bola vysunutá asi na taký ten meter, ako udáva výrobca v tom príbalovom letáku o vedľajších účinkoch. Po vyrolovaní prvého metra je nutné sklopiť nohy, aby sa tá páka oprela o tie stojny.
No bohužiaľ som asi krátky, alebo mám krátke ruky, skoro som tam nedočiahol, takže nemajú to asi úplne dobre domyslené. Viem, že na Thule Markízach sa myslím si, že dali nastavovať tie sklony, pod ktorým mali tie ramená vypadávať z tej kazety smerom nadol, ale u tej Fiamy to tam nikde nevidím. Takže buď to ešte nejako doladíme, alebo to necháme tak, jak to je. No, veľmi príjemným prekvapením bolo, keď som zistil, že v krabici, v ktorej bola Markíza zabalená, bola pribalený aj tento krásny rozperný rafter, ktorý nebudeme musieť kupovať. To je taký bonus. Myslím si, že u týchto veľkých Markíz okolo 4 metrov už je ten rafter automaticky v balení, pretože tie Markízy sú hodne náchylné na podfúknutie vetrom a dážď a podobné tieto srandy. Takže ďakujeme za dáreček. To je asi pre teraz všetko, čo sa týkalo Markízy a práce na streche, práce vo výškach. A presunieme sa opäť do zadných partí auta, kde nám pribudnú karavanové vonkajšie zásuvky. Takže je tam venkovní zásuvka na 230 V, ktorú sa mi podarilo umiestniť do zadných partí tohoto auta, nakoľko tá zásuvka slúži ako výstup. Výstup 230 a 12 V z auta smerom von. V týchto partiách pod Markízou na pravoboku toho auta, väčšinou tam, kde sa odohráva ten život, hej, v rámci kempingu, si bude môcť majiteľ tohoto auta, ja neviem, rozložiť povedzme, grill alebo nejakú remosku, nabíjačku na notebook a podobné takéto elektropakšametle. Takže podarilo sa mi umiestniť sem. Zároveň je tá zásuvka krytá v prípade, že bude vyťahnutá Markíza a prišlo by k nejakému mrholeniu. Zároveň tá krabička bude chránená pred padajúcimi kapkami vody. Preto som sa ju snažil čo možno najviac posunúť dopredu a zároveň tak, aby nezavadzala v dráhe šupacích dverí. Takže máme ju na tomto strategickom mieste. Len taká zaujímavosť, hej, keď budete montovať niekedy nejakú zásuvku alebo takúto krabičku na karosériu Craftra, tak treba vedieť, že tie línie, ktoré sa u tej prdele toho auta zbiehajú, ten spodný nárazník, tá hentá lyžina, hentá šikmina a strecha a svetlo a tá výstuha, tak vlastne každá tá línia je iná. Akokoľvek sa budete snažiť tú krabičku tam nainštalovať tak, aby bola v rovine alebo v nejakej línii s niečím, tak v podstate zistíte, že akokoľvek ju tam dáte, furt to bude vyzerať krivo. Hej, nezlaknite sa toho. Ja som si ale uvedomil, že ľudské oko je nástroj vyčúraný a v momente, kedy môj mozog zadá oku povel na to, aby zistil, či tá krabička je v nejakej rovine, tak prvá línia, ktorú to oko vidí, ktorú môže porovnať s tou krabičkou, je táto. To znamená, ako náhle oko vyhodnotí, táto krabice je rovnobežná s touto líniou, je všetko cajk. Ostatné to oko nezaujíma. Len také akože zistenie na záver. Sú to blbosti, no ale fakt som sa na tom napracoval, kým som zistil, ako, s čím, so svetlom, s blatníkom, s nárazníkom, no nevadí. Na ľavú boku auta nám pribudla táto krabička, ktorá slúži ako prípojka do kempu na 230 V. V prípade, že si majiteľ auta bude chcieť to auto, ja neviem, dobiť alebo nehať ho na kábli, tak tu bude mať možnosť ten kábel zastrčiť. Tak, to bola v tomto videjku asi posledná diera, ktorá našla svojho majiteľa, túto zásuvku. Ďalšie diery, ktoré sa u tohoto auta ešte odohrajú, budú niekde v týchto partiách, kedy budeme montovať výfuk a nasávanie vzduchu pre naftovú trumu Kombi E. Jo? Takže to, máte sa na čo tešiť, je to naftová truma, ktorá je zároveň bufíkom, zároveň boilerom a ešte v tom má v sebe aj nejaké elektrické ohrevné telesa, takže bude to celkom prdel nainštalovať, ešte som to predtým v rukách nemal. Zatiaľ to leží tu v krabici, takže musím sa najprv zoznamiť s manuálom. A posledná diera, ktorá do toho auta pribudne, bude niekde asi v týchto partiách, to ešte úplne presne neviem, tam nám pribudne tankovacie hrdlo na vodu. Ešte musím nejak nakresliť nádrž, musím zistiť, či ju dať pred koleso, za koleso, nad koleso, pod koleso.
No a to je asi všetko. Myslím si, že u tohoto auta, u tohoto projektu sa máme na čo tešiť, pretože budú použité komponenty, s ktorými som ešte nikdy do styku neprišiel. Tu nám máme napríklad klesanu, čo je pytlíkovací záchod. Balí to bobky do pytlíkových sáčkov a zavaruje. Veľmi zaujímavá záležitosť, teším sa na to. Tu nám máme tú dvojsedačku, ktorú som spomínal, ťažkú Marohu 75 kg. To sám ešte zase neviem, jak to namontujem do auta, ale je tu. Bude plniť funkciu sedadla a nejakého toho núdzového spania zároveň. No a tuto na zemi už sa vála kopa dříví, ktorá veľmi pripomína systém Marvan. Tí, ktorí poznajú, vedia, tí, ktorí nepoznajú, tak je to vlastne nosná konštrukcia určená pre stavbu obytných aut, ktorá veľmi pripomína hrudný kôš veľryby, proste samé rebro a bude osadená do auta a na túto konštrukciu bude následne možné kotviť všetky obklady, skrinky a také tie pakšametle, takže som silno zvedavý, ako to dopadne. Prvýkrát to budem mať v rukách, takže vyzerá to zatiaľ dobre. Takže ľudkovia, to bolo asi v tomto videjku, čo sa týka prestavby, všetko. Keď sa teraz pozriem na to auto z tohoto uhla, tak vidím auto, ktoré už nápadne pripomína auto obytné, zatiaľ teda ako zvonka. Tá bielo-čierna kombinácia, ten kontrast, veľmi sa mi to páči, som s tým spokojný, som milo prekvapený, že stačilo fakt tak málo, aby sa zmenil kompletne charakter toho auta. V ďalších videjkách sa určite máme spolu na čo tešiť. Mňa tam čakajú nejaké tie výzvy, vás čaká sranda okolo toho. Ďakujem, že ste videjko dopozerali do konca. Prajem vám veľmi veľkú silnú pohodku. Vidíme sa onedlho. Opatrujte sa, držte sa a zatím čus.